Robino, úplne tam všetko na jedno môže. Všetko na jedno môžeš? Ale netrhaj, len pomaličku ťahaj tak, aby ti nešmíkli kolesa. Počkaj, ne, to až potom. Počkaj, idem radšej na bok, keby to pustil. Pustia, stoj! Zleba uchytená. To musíte trošku natočiť, aby sa zachytila. Ešte kúsok, poď ešte... No majú, zatočte ju viac, aby sa zachytila. Ne, moc mohla, to ešte... Poďka trochu smrdí. Trošku vácej. Kurva, že nemajú toho Defendera. V pohode, ja som kameraman. Čo Adam, jak si stíchol? Ale bude. Never tomu. Tomino, kde má auto? Jaj. Aj sprej Tomino, oni nerastú. Není vám zima? Ja som rada, že môj mobil žijem. Žije, veď ja som ho dala. Tam je veľké. Ojoj. Tomino, daj ti auto ešte predne. A? Budeš stielka. Aj keď troška len pomôžeš. A máte, on by vás mohol zaseknúť z ďalky trošku. Nakoľko z gumy, Pavlo, ja nepoťažujem. To je jedno, ale záťaž iba záťaž auta, aby ho neťahalo dole. To by bolo lepší gyro. Nech on kúvan naťahá. Ja dole to dal. Haló? Jumbo? Si tam? Má vyradenú rýchlosť? Už informácie sa posielajú. Čo je, kam ide? Pali, povedz mu, kde je nahraná baterka, nech podáva nahrú baterku. V taške od foťaku. Jaj. Jumbo. Jak je v ruke? To je prechod cez Kurva. Točíš? Všetko. Vidím, že sa ti to páči. Ale ľúto, že som nezobral moju kameru. Kurva, to by bolo, vieš aké? HDMIčko, rozlišenie, kurník. Poď ešte. Podľa mňa to už nemá hodnotu, to by tam mal nechať. Jako? Diesel. A choďte nabok od tej gurtne, nech nezošľahne. Počkaj, ideme ja nabok. Počkajte, vaše ksichty chcem vidieť. Dobre, zabrúci, keď to naspomneš, rozkajem radším. Tak pomaly stáť. Dobre, stáť. Jojoj, toto vyzerá na dlho. Mali sme si zobrať niečo na pitie. Je tam ona? Poď, Tomino.
Pali, myslíš, že už to dneska nenaštartuješ? To nemôžem startovať. Musím vybrať sviečky, či čo ne? Sviečky? Nemôžem to startovať. Musím vybrať prísky, Ty máš popovolovať. benzíňak, ne? Diesel. To diesel? A tak to áno potom. Popovolovať prísky, koľko ja mať aj olej plný vody asi. No? Môr. No, poď Robino. Keď to nie je tak olej, to Robino. Hej. Poď, súni. Pomal tlačí, ale... A bacha na tie gurtne, nebuďte bríti gurtňa. No, všetci tlačíte. Ale blata? Ja nemám si blata do blata kolesa, rozumieš ma? Ako jedno, to je všetko mokré jak blázen. To by to musel niekde možno hen tam hore, tak to je takú blát, tak to tomu robíme tak. Naspojme dve oné a narobíme nechme. Jednu do vody. Dochádza zóne, tu 4 minúty nahrávania. No ide! Toto keď poď na bok, lebo to šlahnu lana. Tu je dovi. Vytočí Jumbo.